hospodárstva. Dovolte mi v prvom rade privítať pána predsedu vlády Roberta Fica, zároveň podpredsedničku vlády pani Denisu Sakovú. Budú vás informovať o stretnutí a rokovaní tu na pôde ministerstva hospodárstva. Ako prvému mi dovolte odozdať slovo rovno pánovi premiérovi. Nech sa páči. Ďakujem pekne, vážená pani podpredsednička vlády, pani ministerka. Som rád, že sme my dvaja dnes spoločne završili kolotoč stretnutí, ktoré som absolvoval s každým jedným členom vlády, účelom ktorých bolo nielen uviesť formálne politicky člena vlády do funkcie, ale prejsť si aj prvé základné úlohy, ktoré čakajú konkrétne ministerstva. Opäť môžem len zablahoželať k získaniu významnej štátnej funkcie, tak vám, pani podpredsednička, ako aj všetkým ostatným predstaviteľom tohto rezortu, ktorí boli nominovaní z politickej úrovne. Ministerstvo hospodárstva je jeden kolos, ktorý bude určite pod veľkým drobnohľadom slovenskej verejnosti už v najbližších mesiacoch. A to predovšetkým preto, že s akými návrhmi príde v spolupráci s Úradom pre reguláciu, samozrejme, v oblasti cien energií pre domácnosti a pre podnikateľský sektor. My sme využili stretnutie dnes na to, aby sme sa aj tieto téme povenovali. Ja si myslím, že pani podpredsednička je veľmi jasne politicky zorientovaná, vie, aké sú jej priority a v tomto duchu je pripravená v mene ministerstva hospodárstva konať. Ja som jej prisľúbil plnú podporu pri dosahovaní tých politických cieľov, ktoré chceme spoločne dosiahnuť, pretože tak Hlas sociálna demokracia, ako aj Smer sociálna demokracia sú ľavicové strany a budú chrániť domácnosti, budú chrániť ľudí pred tým, aby neboli predmetom nejakého nárastu cien, ktoré by nezvládli. Druhá téma, ktorej sme venovali krátku pozornosť, bola téma zahraničných investícií. Niečo je na stole, na niečom reálne teraz pracujeme. Ja som pani ministerku informoval, pani podpredsedničku vlády o mojich ambíciách z hľadiska zahraničných aktivít. Môžem potvrdiť, že mňa bude veľmi zaujímať juhovýchodná Ázia, bude ma zaujímať Stredná Amerika, ale ako tu stojím, tak takto vám prisahám, že mňa nikto nedostane na žiadnu cestu, ktorá bude výletom. Pôjdem len vtedy, už som uťahaný, keď to bude mať pre mňa zmysel a význam, a keď budeme môcť pomôcť investíciám slovenských firiem, alebo budeme pomáhať investíciám zo zahraničia na území Slovenskej republiky. Ako som už uviedol, máme teraz rozpracované 2 alebo 3 veci. Jedna bude mať pomerne rýchly spád. Otázka je, či sa dohodneme na intenzite pomoci zo strany štátu, ale budeme vás o veciach informovať až vtedy, keď budú veci definitívne dohodnuté, pretože je zbytočné plašiť so správami, ktoré ešte nie sú na 100% potvrdené. Ďalšou témou pochopiteľne bola energetika ako taká. Tešíme sa, že Slovensko sa stáva sebestačné z pohľadu výroby elektrickej energie. Rozhodnutie dokončiť 3. a 4. blok v Mochovciach, ktoré prijala moja vláda už v roku 2008, sa dostáva do reality. Ja verím, že 4. blok pôjde podľa harmonogramu niekedy v roku 2025, by sme mohli nabehnúť na plný výkon. To už bude Slovensko veľmi jasne proexportne orientovaná krajina z pohľadu elektrickej energie. Diskutujeme na tému, čo s infraštruktúrou v okolí Jaslovských Bohuníc, pretože Jaslovské Bohunice nám vytvárajú unikátnu príležitosť na rozvíjanie jadrového mierového programu. Je možnosť buď ísť do výstavby úplne nového veľkého bloku, alebo je druhá možnosť pokračovať cez tzv. Malé reaktory, o ktorých sa teraz v poslednom období veľa hovorí. Tu si ja nechám poradiť od expertov a od ministerstva hospodárstva, že ktorou cestou sa budeme uberať, ale pravda je taká, že naďalej funguje harmonogram prác v spolupráci s Českou republikou spoločnosti JES, kde teda pripravujeme výstavbu ďalšieho bloku atomovej elektrárne v Jaslovských Bohuniciach. Dotkli sme sa témy ekonomickej diplomacie s tým, že som privítal správu od pani podpredsedničky, že 2 štátni tajomníci, ktorí sú v jej blízkosti, sa chcú venovať predovšetkým investíciám zo zahraničia a podpore našich firiem v prípade, že by chceli investovať v zahraničí alebo tu doma.
Požiadal som ich, aby sa samozrejme koordinovali s Ministerstvom zahraničných vecí, kde takisto bol ustanovený štátny tajomník pán Chovanec, ktorého úlohou je orientovať sa na ekonomickú dimenziu zahraničnej politiky. Posledná téma je nedostatok kvalifikovanej pracovnej sily. Pani podpredsednička ma informovala, že je pripravená podstatne intenzívnejšie hovoriť so slovenským podnikateľským sektorom o potrebách, požiadavkách, ktoré majú, a budeme musieť podstatne intenzívnejšie hovoriť s predstaviteľmi regionálnych samospráv, ktoré majú na starosti stredné školstvo, ale nevyhneme sa pravdepodobne legálnej migrácii. Teraz hovorím o dovoze zamestnancov, pretože to je téma, ktorá je všeobecne známa. Viete, že to naráža na veľmi náročné povoľovacie konania, preto tu aspoň teraz oznámim, že som poveril časť môjho tímu poradcov, aby okamžite začali pracovať na novom legislatívnom rámci, ako maximálne skrátiť lehoty, ak nejaká firma urgentne potrebuje pracovnú silu a nevieme ju zohnať na slovenskom pracovnom trhu, aby sme im na nejaký čas vypomohli zo zahraničia, ale prioritou musí zostať dať prácu a nájsť pracovnú silu na Slovensku aj za tú cenu, že budeme tlačiť na samosprávne kraje. Musíte sa viacej prispôsobovať tomu, čo potrebuje náš podnikateľský sektor, a to sa bude samozrejme osobitne týkať vysokých škôl, kde tá štruktúra ponuky, ktorá prichádza z vysokých škôl, je už neakceptovateľná. Púšťame von tisíce politológov, sociálnych pracovníkov. Bude to treba trošku prispôsobiť a naviac si myslím, že by nemalo platiť, že štvorkári automaticky budú chodiť na vysoké školy. Každý, kto chce, si dnes ide na vysokú školu. Ja sa domnievam, že vysokoškolské vzdelanie by malo byť určené predovšetkým pre študentov, ktorí majú záujem študovať, ktorí majú dobré výsledky. Ja to poviem na príklade právnickej fakulty. Predsa nie je možné, aby zobrali na právnickú fakultu každého bez príjimačov, kto sa tam prihlási, a potom zistíte, že sú to ľudia, ktorí mali štvorky na gymnázii, jednoducho to nejde. Tak musí byť nejaká kvalita, vysokoškolské vzdelanie má mať aj nejakú prestíž. Ale o tom sa budeme baviť samozrejme v období po schválení tak programového vyhlásenia vlády, ako aj štátneho rozpočtu. O to viac nemôžeme ísť do ďalších detailov, pokiaľ nebude programové vyhlásenie vlády schválené a pokiaľ nebude vidieť pani podpredsedníčka vlády, aké finančné nástroje jej štát ponúkne a ako pomôžeme pri kompenzácii cien energií, ktoré sú také, aké sú. A my sme slúbili ľuďom a domácnostiam a podnikateľskému sektoru, že určite pomôžeme. Pani podpredsedníčka, kedykoľvek budete potrebovať, dvere sú otvorené na úrade vlády, ale keď ma budete potrebovať tu, aby som vám trošku aj pokryl chrbát, tak veľmi rád príde. Ďakujem pekne. Teraz poprosím o pár slov podpredsedničku vlády a ministerku hospodárstva. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne za slovo, vážený pán premiér. Veľmi pekne ďakujeme za ten čas, ktorý ste si našli a prišli ste ma takto oficiálne uviesť do úradu ministerstva hospodárstva. Tak, ako bolo povedané, absolútne mojou prioritou je zabezpečiť cenové dostupné a stabilné dodávky všetkých druhov energií pre domácnosť, podnikateľský sektor a aj pre verejný sektor, pretože samosprávy boli taktiež v minulom období dotknuté a boli trápené týmito vysokými cenami energie. Bolo to jedno z predvolebných sľubov, ktoré strana Hlas dala obyvateľom, že v prípade každej energetickej krízy, ktorá nás bude čakať, sa o ľudí postará a bude sa snažiť tlmiť tieto negatívne dopady energetickej krízy. Sľubovali sme taktiež v energetickej politike aj zabezpečiť silnú ruku štátu v strategických energetických podnikoch a v podnikoch kritickej infraštruktúry, a je to ďalšia moja priorita, ktorá v tomto úrade bude ma stretávať každý deň, aby som toto zabezpečila. My ďakujeme veľmi pekne za tú podporu, ktorú máme aj z pozície pána premiéra a z pozície ministerstva financií pri týchto rokovaniach, ktoré prebiehajú nám v týchto dňoch, pretože veľmi intenzívne rokujeme s jednotlivými aktérmi energetického trhu, jednotlivými subjektami podnikateľského sektora, aby sme to, čo sme slúbili pred voľbami, že občania budú mať cenovo dostupné všetky druhy energie, aby sme to aj splnili. Úloha nie je vôbec ľahká, ale budeme sa to snažiť naplniť v našom najlepšom vedomí a svedomí. Čo sa týka ďalších mojich priorít na ministerstve hospodárstva, taktiež bolo spomenuté prilákať čo najväčšie množstvo zahraničných investorov na slovenský trh a samozrejme podporiť aj domácich investorov, domácich podnikateľov, aby rozširovali svoje investície na území Slovenskej republiky.
No a samozrejme aj spolupráci a ruka v ruke s trhom práce, pretože nie je možné, aby trh práce ponúkal niečo, po čom na Slovensku dopyt nebude. To znamená bližšia koordinácia s ministerstvom školstva, s vyššími územnými celkami a so subjektami podnikateľského sektora, aby sme toto sklbili. No a určite jednou z priorít bude aj stabilizácia podnikateľského prostredia. Nie je možné, aby to fungovalo tak, ako za posledné 3 roky, kedy doslova legislatívna smršť nastala na území Slovenskej republiky a podnikatelia mesiac čo mesiac nevedeli vlastne, aká legislatíva platí. To znamená stabilné legislatívne prostredie, stabilné daňovo-odvodové zaťaženie podnikateľov, odbremenenie podnikateľského sektora od zbytočnej byrokracie a určite konštruktívny dialóg so sociálnymi partnermi a so subjektami v rámci podnikateľského prostredia. Samozrejme, podpora inovácií, veda, výskum, inovácie, ruka v ruke s podnikateľským sektorom je smerovanie a budúcnosť Slovenska. A nie len inovatívne riešenia pre veľké firmy, ale chceme sa zamerať aj na inovatívne riešenia pre malé a stredné podniky, pretože malé a stredné podniky sú tými subjektami, ktorí nám vlastne produkujú a zabezpečujú ekonomický rast v regiónoch. To sú priority, aby sme vytvorili čo najväčší počet pracovných miest na Slovensku, aby sa ľuďom na Slovensku lepšie žilo. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Ešte jednu otázku môžem poprosiť po ceste.